Takto som zbalil Janku. Presne takto. To má jaké rozlišenie, ty kokos! Haha, to čo je? To čo mám je to za rozlišenie? No a teraz počkaj, ja musím sa nejako, musím to porozbíjať, či to sa samo? Je to sa samo? No a tým, že ja som... mesožravec, tak musím zabíjať iné obľudy. Sem, poď! Ja som alfa! Toto, kámo, takto vzniklo Agario. Toto je pôvodné Agario, čet. Aj, aj, títo ma zabijú, to nič, to nič. Daj sem tohto. Rýchlo, chálky, rýchlo! Dobre, kde sú nejaké oni? Tunak máme čajočku. Poďme ju porobiť trošku, čet. Na budúce, keď budete motať čajočku, tak jej povedzte, že to je pre evolúciu. Oh, fuck, oh, no! No! Jak sa dešuje? Alebo čo sa robí? No! Sorry guys, je to od tých silnejších. Mrzí ma to. Ideme sa vyvinúť, lebo toto už nedávame. Nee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 e
pohode, ešte sme v pohode. Dáme čajku. Pre evolúciu, chat! Pre evolúciu. Nekúkajte sa, deti, nekúkajte sa. No toto ste malinké ešte. Nemôžete pozerať teraz. No, tak máme špicaky. Toto je o čom? Živíte sa zeleným... Aha, že môžem byť aj tým pádom. No, to vyexpíme tým pádom rýchlejšie. Johnny posiela 5 eur. Bude aj záznam. Aspoň z donate. Rád sa potom pochválim. Tak to je na Maťovi, ak to postria. Čiže s ním sa dohodni. Jež, ja budem spermia, chat. Pozeraj sa. To je aký milený quick gameplay. Pozeraj. Vidíš? Teraz expím zo všetkého, čo zožerem. No, títo majú tie turbá, kámo. Toto je ten dež, čo si myslel, Šimon. O nie, oni na mňa týmapli! Oni na mňa týmapli! Všežravec sa oplatí. A ty vegani, čo si povedal? A ja. Hrám spor, bráško. A oni, aha, dobre, chápem. Understandable, have a great day. Tak ešte niečo požerem, tam sú bylinky. A pojeme sa zase páriť troška. No, pozeraj. Párenie... Ty, to je moja ženská! No, ešte že. Johnny posiela 15 eur. Maťko zo strich z donate. To je pre teba. Dohodni sa s Duškom. Jasné, jasné. Dobre, ideme ďalej. Poď, poď ho. Poď ho! O nie! O nie! O nie! O nie! Žer, žer, žer! Ešte, ešte, ešte! Áno! Ó, to by som neprežil, keby tam nedošiel. Dobre, kde mám ženu? Žena! Žena! Let's go! Takto sa tvoje deti, dámy a páni. Presne takto funguje párenie. To je čo za papolu? Plývání jedu. Tak, keď za mnou niekto pôjde, tak vybavený, hotovo. No, poď za mnou, fešák, tak. Bože, ja som strašná alfa, chat. Strašná alfa. To čo je za marhu, to čo je za marhu! Musíme rýchlejšie plávať, boys. To čo je? Aha, sa vylial z toho typek. No, pekne krásne zdochni v tom mojom poizne, hahaha. Dobre, posledná šanca zo seba spraviť alfu, chat. Potom už ideme na súš. Párenie. Mám zo všetkého najradšej. Finally! Súš! Foodie hoodie, ďakujem ti krásne, vítaj. Chat, máme mozog! Je čas na dobu primitívnu, boys! Finally! Brain! Finally! Gule. To bude alfa! No. Teraz prichádza ten pravý spor, chat. Zatiaľ máme iba spievanie? A máme aj útoky, dobre. Lebo teraz si môžete vybrať. Budete s ostatnými kmeňmi, respektíve s ostatnými smečkami za kamošou, alebo si z nich urobíte nepriateľov. Je vlastne z toho, že ja ich žerem, nič nemám teraz. Že ja sa s nimi musím kamošiť, alebo ich zabíjať teraz. Dobre. To vajco nemalo z neho vypadnúť náhodou. Aha, nie, dobre. Finally!
Vajco. Dobre, máme finally, máme ruky. Počkaj, keď ja dám preč nejaké, čo už nepotrebujem. Napríklad toto naplávanie už nepotrebujem, ani tento. A tento kzim budem potrebovať. Ale tieto veci naplávanie už mi netreba. Aj toto nepotrebujem. Toto keď som povedal Irolo, tak to fú, neviem, jak by dopadlo, ale... Brácho, toto už nepotrebuješ. Jaký besný z toho zostal, chalan. Gule musia sa, ja urobím lepšie, to je evolúcia, kápo. I kodu. A počka, už sa mu zmenšuje chvost splávania, to urobíme tak, vieš. Jež, už máme to iba toto. Tomu jediné zostalo z jednobunkovej fázy. To asi nie, čet. Ale urobíme donk donk. Ja tam ešte tieto z toho datadisku. Kápo, tak ja idem urobiť úplnú alfu. Úplne to musí budiť rešpekt, že keď vidíš, že to na teba ide, tak proste utekáš do faka. Alebo to bude extrémne znuť. Extrémne dohulený týpek. To by sa nejak spríšero, gesero, keby tam bol nejaký zduchcený. No počkaj, a ešte viete čo urobiť? Ó, viete čo spravíme? Chlapci a dievčence, my musíme byť tá najväčšia alfa, čo tento les kedy stretla. Nemáme na ďalšie DNA. A je zle. A behať sa dá, ne? Jo. Budem mať zatiaľ takýto bdonkadonk, ale potom to už pôjde. Hell yeah! Nauč sa pózu, a? Čo? Yes, teraz sa učíš kamošiť. No, ukadas. Dobre, ideme loviť troška, alebo sa skamošiť? Čo máme viacej? Úderov máme viacej asi, že? Potkali ste nový živočíšny druh, chcete sa s ním kamaradi, nebo si znepřáte? Nastavte svoj postoj, začnete buď spívať, nebo začnete vrčet. Let's kill. My sme alfy. My sme alfy, chat. My sme alfy! Alfa! Zožer ho. Zožer ho! I shit on your hniezdo! Sem poď! Berte sa ako vyhnutý! Vyhnuli! Fázule vyhnuli! Au! Vyhnuté fázule! Ukázal som im ich miesto. She wants to freak, ale ja potrebujem najprv nájsť ešte časti na Evolve. Chlapci a devky. ALFA! Pure domination! On je 12! On je 12-ka! Oh fuck, oh fuck, oh fuck! Poď, poď, poď! Ešte jednu! Ešte za dve! Ešte, ešte! Zožer to! Ty sa tu liahnu! Toto som ešte nezažil. Ale s tým asi nemôžem nič robiť, že? Nič, naspäť domov! To, takto som zbalil Janku, čo? Presne takto. Priorita numero uno, boys. Je toto. To by sme tiež mohli prehnúť dozadu v podstate. Pozri sa! Ježiš, vedia, budem mať ešte aj turbo. Niež, my sme Alpha Dominance, počkaj. Cí kokos. To je ono, chat. Toto je ono. Evolve! Let's go! No poďme, ideme sa skamošiť, boys. Zaspievame si. Ne, veď ja chcem kamošiť, poď. No, idem rýchlejšie, jak ja. No, to sa neskamošíme. Je to tam! Sme inteligentnejší! Finally! IQ! A to sú so mnou kamoši? Čaute. Velezrada! Velezrada!
Zákon divočiny! Zákon divočiny! Prežijú tí najsilnejší. Finally. Freak. Donesol som kamošov, nech sa môžu kúkať. Nevadí? Vyzerám jak bolsek. Ježiši! Čakaj, ja už som sa evolvol trošku, tak sa dáme trošku viacej spriamený. Áááá, jaká alfa chat! To je! Aha, títo sú automatickí agresori. Dobre, potrebujem moju skupinu. Poďte, boys. Ideme do nich. Bude to fight na život a na smrť. Let's go! Ne, nekamoši, zabíjať, let's go! Silnejší prežijú! Silnejší prežijú! Aby som asertol dominance, odkusnem si z nepriateľa. O nie! Enemy! Enemy! O nie, to boli ich feláci! Abort! Abort mission! Abort mission! Abort! Tak toto nepôjde, chat. My sme tu alfy. My ideme dominovať. Toto bol prvý Battle Royale. Toto bol úplne prvý Battle Royale. Ja sa nenechám zahambiť. Potrebujeme spojencov. V prvom rade potrebujeme spojencov. Ja nemám nohy vlastne, chodidlá. Ja som na holých. A nie sú to, nie sú holé. Ladies and gentlemen, ale ako dopadne tento vývoj a či dokážeme dominovať, si ukážeme prosím pekne až na budúcom streame.